Ahojte a vítajte pri dnešnom videu. Dnes som si pre vás pripravila prvé tak akoby vianočné video, no a dnes by som vám chcela ukázať veci, ktoré považujem za svoju absolútne najlepšiu kúpu tohto roku. A myslím si, že to bude aj celkom dobrý gift guide, lebo sú to všetko také veci, ktoré by boli pekným dáčekom. A potom by som teda ešte chcela natočiť niečo také ako najnosenejšie oblečenie tohto roku, kde by som vám v ďalšom videu zase ukázala, ktoré veci sa nosilo najviac a kde ich môžete kúpiť. A tak vám hľadám nejako ponúkla nápady na to, čo si kúpiť potom v povianočných zľavách, alebo možno budú nejaké zľavy ešte aj teraz. Takže sa pustíme do dnešného videa, mám tu teda zo pár vecí. Mám tu iba jeden kúsok oblečenia, pretože to oblečenie by som chcela hlavne zahrnúť v tom ďalšom videu. Ale mám tu veci, ktoré mi spravili bezkonkurenčne najväčšiu radosť, keď som si ich tento rok kúpila, alebo teda mám tu myslím 3 veci, ktoré som dostala, kupovala som si ich sama. Všetko vám nalinkuje potom dole do popisku videa. No a myslím si, že môžeme ísť na to. No ja by som teda začala s vecou, ktorú mám zo svojho obľúbeného e-shopu zo Zary. A väčšinou z týchto vecí ste už na mojom channeli mohli vidieť, ale tieto dve videá budú také zosumarizovanie všetkého, čo ste za tento rok na mojom channeli mohli vidieť. Mám tu teda túto kabelku, ktorá je zo Zary s takými tými levými hlavami a milujem ju absolútne najviac. Nosila som ju strašne veľa, hlavne cez leto, keď sme chodili na výlety, alebo len tak do mesta, občas ju nosím aj teraz teda, ale už nie toľko ako cez leto, ale absolútne ju milujem a keby dali dosť hlavy jej červenú verziu, tak myslím, že by som siahla aj po tej. Je neskutočne kvalitná, ľudia tvrdia, že vyzerá ako reálne kožená, čo samozrejme nie je koženková. Ale neskutočne kvalitná, vôbec nevyzerá obnosenia to, koľko som ju nosila, má teda normálne takto crossbody popruh a plus má k sebe ešte, mám to stále v dustbagu, takéto pútko, že si to môžete dať ako ladvinku, čo som tiež občas nosila a vyzerá to skvelo. Takže mojou prvou určite najlepšou kúpou tohto roku je táto kabelka. Ak by ste chceli niektorú z týchto vecí vidieť akoby v outfite, túto kabelku a zvyšné veci, tak potom tu na obrazovke máte vždy môj Instagram alebo dole v popisku videa a tam sa môžete ísť pozrieť, pretože všetky tie veci tam určite nájdete. Takže pokiaľ by ste niekomu chceli spraviť radosť, a som dotyčne je žena a má rada kabelky, tak myslím si, že toto je skvelá voľba, je to úplne akurát na veľkosť, mesí sa tam aj veľká peňaženka, väčší mobil, nejaké vreckovky a podobné srandy a nemusíte so sebou nosiť úplne celú izbu a úplne to stačí a je skvelá. Ďalej by som prešla na dvoje páry topánov, ktoré ste už tiež oboje mohli u mňa na channeli vidieť, ale myslím si, že oboje by boli tiež perfektným darčekom pre maniačku na topánky. A prvým z tých párov sú tieto Converse topánky, sú to teda obyčajné platené Converse, ale také tie na tej vysokej platforme, ktoré som kupovala v Office Shoes, myslím, ale nalinkujem vám ich do... Videla som ich síce v inej farbe, ale v zľave na nejakom e-shope, takže myslím, že by sa vám ich aj teraz podarilo ukoristiť v nejakej zľave. A nosila som ich, stále sú neskutočne pohodlné, fakt sú veľmi pohodlné, hodia sa ku všetkému, podľa mňa toto je úplne najlepší štýl topánok, do ktorého sa oplatí rozhodne zainvestovať, takže konverzky. No a ďalší pár topánok je z môjho milovaného e-shopu zo Zary, rovnako ako tá kabelka. A sú to tieto hadie kotníkové čižmy, ktoré ste už tiež mohli vidieť v unboxingu zo Zary. A sú neskutočné, sú nádherné, jednak sú fakt nádherné. A sú veľmi pohodlné, akože prekvapivo sa fakt rozťahali a sú pohodlné, ani ten opätok nie je taký vysoký, majú krásny detail toho zlatého zipsu, ja si v nich stále teda nechávam také tie vypchavky, aby držali tvar a starám sa o ne, aby sa nepokazili, ale vítaj pes. Ty Minko tam oproti sa tebe spinkať lepšie. Takže si myslím, že pokiaľ máte v rodine nejakú šopaholičku, nákupnú maniačku, ktorá miluje modné veci a modné trendy, tak tieto topánky by ju zaručene potešili, pretože sú fakt skvelé a na rozdiel od tých ostatných takýchto potlačiach neboli ani také drahé. Ale pokračujem s niečím, čo mám nové, ale ho budem natáčať až po Vianociach, lebo momentálne toho nemám toľko nového. Ale mám tu túto peňaženku a ja som už potrebovala novú peňaženku, pretože som mala takú s takým zajačikom celkom infantilnú a celkom rozpadnutú. A niekoľko mesiacov dozadu som objavila slovenský e-shop Ľubivé, Ľubivé.sk, možno že aj CZ, ale myslím, že SK.
A oni majú kamennú predajňu jedine na Slovensku v Trnave. No a bola som sa tam pozrieť. Chodím tam dosť často. Majú brutálne kabelky, majú krásne kabelky, ruksaky a teda peňaženky. A táto stala iba 15 eur a je taká akoby zamatová v takejto krásnej burgundy farbe. A toto vpredu, neviem či to uvidíte, má takú... takého lukostrelca vpredu, čiže to je jasné, že musela byť moja. No a je úplne skvelá, normálne tu máte prehliadku teda na karty a ešte sú to za tým zipsom, ak máte prehliadku na mince, tak sú tam ešte také tie vážky, že si tam tiež môžete dať karty. Je skvelá, myslím si, že by to bol tiež perfektný dáček pre maminu, pre priateľku, pre babku, pre kamarátku, whatever. Je fakt pekná, je kvalitne spracovaná a podporíte tým slovenskú značku. No, ďalej tu mám niečo vôbec neslovenské. Už ste tiež mohli na mojom čineli vidieť a je to od značky Fire Jewelry. A ja neviem, skáď ja to putovalo z Ameriky, z Británie, fakt neviem. Ale ja vám sem dám zase obrázok, je to taký ten náhrdelník s tým príveskom akoby mapy sveta. Tento som dostala ako darček ku svojim 23. narodeninám tento rok. No a mám ho v rose gold farbe, teda, lebo sa dosť často vypredáva, takže oni stále naskladňujú, ale niekedy nemajú na sklade všetky farby. Takže mám rose gold. No a je nádherný, strašne dobre sa nosí, aj strašne pekne, tiež si myslím, že by to bol úplne nádherný dáček. A ďalej tu mám vec, ktorú som tiež dostala ako dáček a je to táto kniha od Dana Browna Pôvod, o ktorej som vám možno tiež už rozprávala, nie som si istá, ale je to brutálna kniha, čiže pokiaľ máte v rodine knihomola a toto je dáček, je pre chlapov konečne, nielen pre ženské, tak si myslím, že sa táto kniha rozhodne oplatí rovnako ako všetky Brownovky, ale krásne to vyzerá na poličke a perfektne sa to číta. Dan Brown je bezkonkurenčne môj najobľúbenejší autor. Takže určite sa oplatí investovať do nejakej knižky od neho a toto je tá úplne najnovšia a je rovnako top ako tie ostatné. No a mám tu posledné tri veci, z toho jedna je taká, že neviem koľko z vás sa tu nájde takých, ktorých by to zaujímalo, ale mám tu tieto šaty, ktoré ste už určite tiež videli v hole, ktoré som mala na svojich promóciách, takže ich nájdete aj na mojom Instagrame. A ktoré sú úplne perfektne. Ja teda šipku až toľko nemusím a toto je skôr taká akoby výšivka. Ale strašne sa mi páčia, sú úplne nádherné, dajú sa krásne stiahnuť v páse, dá sa pod ne nosiť rolák a tiež vyzerajú dobre so silonkami. A podľa mňa sú skvelé akoby na každoročné obdobie, ale vďaka tej farbe si myslím, že by sa hodili aj na nejaké vianočné večierky, vianočné party s nejakým dlhším sakom a s vodičkami alebo s kotníkovými čižmami, myslím si, že by vyzerali super aj na takú nejakú spoločenskú udalosť vianočnú. Sa teším, keď si ich oblečiem znova. Smutné je, že to bude asi na praktickú skúšku z tlmačenia, na ktorú sa moc neteším. Ale budem mať pekné šaty. Predposledná vec je tu táto kabelka, ktorá je zo stránky Next od značky Pieces. A tu som si kupovala prirodzene, že v lete, kedy to bol veľký trend, dúfam, že to bude veľký trend ešte budúci rok a mala som z nej neskutočnú radosť, pretože kým som sa dokopala k tomu, aby som si takúto kabelku kúpila, tak už som bola fakt zúfala, že nenájdem žiadnu, ktorá by sa mi páčila a nakoniec som našla túto, ktorá absolútne vyhovuje všetkému, čo som o takej kabelky chcela, takže vám ju znova nalinkujem dole. A jup, je perfektná, dosť často som ju nosila, dajú sa v nej nosiť knižky, veľa knižiek. No a je dosť možné, že ju budú mať v nejakej akcii po Vianociach, alebo možno, že ešte stále si niektoré stránky do Black Friday, dožobie na Slovensku je možné všetko. Takže možno sa vám im podarí uloviť ešte aj tento rok. No a posledná vec je taká divná, ale na svoje 23. narodeniny som od rodičov dostala luk. Pretože pravdepodobne neviete, ale už asi, ja neviem, 4 roky sa venujem lukostrelbe, ale len tak akože laicky, že si občas zastrieľame, občas sme strieľali na Trenčianskom hrade, občas sme chodili strieľať len tak po svojom. A posledné, tento rok a minulý rok som bola v Dubline, ale ten rok predtým sme boli na Strešni, kde som vyučovala lukostrelbu. A myslím, že ešte aj budúci rok tam bude tábor na Strešni, čiže budem znova vyučovať lukostrelbu. Takže luk vám ukazovať nebudem, ale ak by to niekoho zaujímalo, alebo ak by ste mali v rodine niekoho, koho zaujíma lukostrelba, alebo sa lukostrelbe venuje, len tak laicky, nehovorím o tej profesionálnej, tak potom tu mám veci zo stránky luk.sk, ktorí sa nachádzajú vo Viničnom pri Bratislave
aj ten look mám stade, aj tento tulec mám stade a vôbec nebol drahý, stalo nejakých 11 eur, aj to normálne koža. Tieto šípy mám stade s úplne brutálnymi, nádhernými letkami, ale teda veľa z nich je už pokazaných, takže majú iné nákončia, alebo vyzerajú trošku opusnutie. A potom tieto sú z nejakého azijského e-shopu, neviem ktorého, buď to eBay, alebo ten druhý. Ale sú tiež super, sú to, myslím, že karbonové alebo duralové šípy s odmontovateľnými hrotmi. A sú tiež super a sú lacnejšie, lebo šípy na nich chádzajú hodne draho. Takže to som si len tak vravela, že mňa to veľmi potešilo, hodí sa to do tohto videa. A bol by to tiež pekný darček, pokiaľ máte v rodine niekoho, kto sa venuje lukostrelbe, alebo koho teda lukostrelba zaujíma. No a to už by bolo odo mňa na dnes všetko. Ja dúfam, že sa vám video páčilo, že vám prišlo užitočné, že vám pomohlo možno si trochu rozmyslieť, čo by ste komu chceli kúpiť. A ak sa vám teda páčilo, nezabudnite dať like. Ak by ste chceli vidieť viacej mojich videí, nezabudnite sa dole prihlásiť na odber. No a ja sa na vás budem tešiť znova pri ďalšom videu, takže sa vidíme tam a zatiaľ ahojte.